Chápem, prečo by som mal čakať na nejakého psychiatra, pán doktor. Veď ja nie som blázon. To si ani nemyslím. No tak rozumejte, že ja nemôžem zmeškať stretnutie. Áno, ale v prípade, že by to bolo niečo vážne, tak by sme sa na to mali pozrieť. Čo vážne? No, je dosť možné, že trpíte panickými záchvatmi a evidentne sa to zhoršuje. Ale to nič, nie? To je normálne. Nie, rozhodne to nie je normálne. Je to choroba ako každá iná. A nie je hanba to liečiť. Ja som to mával tiež. No tak vidíte, tak vy ste tým trpela, ste v poriadku. Pán doktor, podľa mňa je to len choroba pracujúceho človeka. Musím ísť. Ale ja som to nemal z práce. Ono, mohlo by sa to tak zdať, odpadával som z krvi. Ktorý lekár už odpadáva z krvi? Bolo to trauma, ktorú som si niesol z domu. Môj otec bol mesiar a ja som sa ho veľmi bál, a tak som sa bál aj krvi. No. Otec, hovoríte? Áno, áno, mužom väčšinou toto spôsobujú práve otcovia. Vy ste mali aký vzťah so svojím otcom? Nechcem o tom hovoriť. Nemôžete to potláčať, pán Kubica. Trauma je v poriadku, pokiaľ sa o nej hovorí. Skúste si možno spomenúť na detstvo, kde, čo, ako. Mňa napríklad otec nechcel akceptovať práve preto, že som bol iný. Nepotláčajte to, pán Kubica. Som vám tu na posmech, čo? Nie. Už som vám povedal, že sa nechcem o tom rozprávať. Ale pán Kubica, počkajte. Pán Kubica.